Erbovou básňou knihy je taká dvojbáseň Miznutie anielov, taká, som povedala, retrospektíva mojej rodiny a v súvislosti s tým myslím na našu bielizníkovú skriňu doma, ktorá bola nádherná, kým bola moja mama. Bolo tam všetko vyrovnané, periny, vankúše, uteráky, spodné prádlo, čipka navlečená, opraná, naškrobená. Ja sa teraz usilujem, ale márne. By som to veľmi rada tak chcela, hoci som to vtedy tak veľmi neznášala, keď to maminka robila, hoci sa mi to páčilo. Ale už tá robota okolo toho a teraz tam sú nahádzané veci, aj moje vnúčky Amy. Viete si predstaviť, že sú to síce krásne šatočky, ale je to tak lepšie. Je lepšie neporiadok s dieťaťom ako poriadok bez neho, takže to asi takto má byť a možno aj mama tomu prikyvuje a dovolí, aby sa jej nádherná bielizníková skriňa rozhádzala tými malými rúčkami. Takže miznutie anielov. Miznutie anielov. Spletená s húštinami. Každý deň zajať a skrotiť. Všetky rastliny. Nemôžeš, ako by si naozaj nemohla. Mimoriadne silná výzva pravej záhrady. Úponky sa vystierajú pod nohami. Klíčia hviezdy. Nezabudni na nás na tej ceste, hovoria. Budeš vysoko, ďaleko. Obraz vo sne ma prenasleduje, je to len jedno slovo. Neprišla. Neprídem. A ty stále prekračuješ zo sna do sna. Nevidím dobre to, čo vidím, a dejiny rastlín vpísané do kameňa, všetko je jeden vysoký, neznesiteľný hlas. Všetko je jeden vysoký, neznesiteľný hlas. Les vo vzduchu, hmla vstupujúca do vody, ohnisko izby, listy zhorené do tla, narušenie pevného horizontu, smrť nás má. Hodiny sú v krvi. Pochovala som matku s hodinkami na bielej mávajúcej ruke. Teraz sú v okne dvere, vytrhnuté strany z denníka položené na bielom kuchynskom stole, kde o samote obedujem. Tvoja ihla a náprstok vrhajú tieň. Ak príde ticho, bude k nemu aj hudba, mama. 10. októbra 2007, Santovka. Myslím, že najťažšie je to, keď vieme, že už nikdy nič nebude. Kým žijeme, tak sa dá všetko, skoro všetko, nechcem povedať všetko, skoro všetko napraviť. Alebo nejakým spôsobom obrátiť, alebo nasmerovať, presmerovať. Až toto jediné je neodvrátiteľné a nenapraviteľné. Proste smrť už všetko naraz zapečatí. Už sa nedá povedať, mohlo byť tak, alebo mohlo byť inak, alebo mohlo to byť iným spôsobom. A je to naozaj veľmi zaujímavé a mali by sme to, myslím, že viacej cítiť v sebe, ako to vlastne v nás prechádza. Keď odišiel otecko, keď odišla mama a naraz zostane tá rodina ešte menšia, že akým spôsobom to ide, ale myslím, že moja mama ožila mojej vnúčke aj svojím úsmevom, aj svojou, myslím si, že koketériou. Moja mama bola nesmierne koketná, proste nádherná, krásna žena. A naraz sa tu zbaví dievčatko, ktoré sa smeje jej úsmevom, takže je to smútok zmiešaný s radosťou.
Dávam svojim knihám názvy tak, že v knihe, ktorú napíšem, je báseň, ktorá už je predzvesťou názvu novej zbierky. Takže v Miznutí anielov sa nachádza báseň, ktorá sa volá, nie že báseň, ale celý cyklus, a volá sa tiež Plenum, ako rastlinná izba. A teraz vám tú báseň prečítam, aby prechod do poslednej, tretej knihy bol veľmi hladký. Plenum 2. Uspávanka divých zvierat. Srny sa nikdy nedajú celkom skrotiť. V jednosmernej pasci zavretej záhrady rečí, vytrvalý a nebezpečný dážď, slová prichádzajúce v opačnom poradí, sublimácia abecedy, teraz sa obráti páska s mojím hlasom v absolútnom tichu nahrávania. Srny sa obrátia a zastanú v presne určenej vzdialenosti, v zóne tieňa. Je tu ešte miesto, odkiaľ nás nemôžu vidieť a chladnokrvne zabiť? Končím otázkou a myslím, že niekedy je dôležité a zda len klásť otázky, aj keď na ne nenachádzame odpovede. To sú šťastní ľudia, ktorí nachádzajú odpovede a myslím, že tí sa väčšinou nachádzajú v oblasti vedeckej, že naozaj je to nádherné, ak je nejaká vedecká teória. A teraz ten vedec musí byť určite neskonale šťastný, keď sa to, čo on predpokladá, aj dá presne napísať vzorcom alebo proste nejakým iným vyjadrením. Si myslím, že to je nádherná vec a to je tiež úžasná tvorivosť. Tvorivosť a umenie to nie je len písanie básni, literatúra, hudba, umenie, malovanie, ale si myslím, že aj každá ľudská činnosť, do ktorej sa človek vloží celý, so všetkým tým, čo v sebe má, čo vie, tak to všetko si myslím, že je umenie. A teraz zaujímajú ma aj také veci ako astronómia, fyzika. Samozrejme nie, že by som tomu špeciálne rozumela, ale tentokrát existujú veci, ktorí sa usilujú laickým slovníkom popísať to, čo sa vlastne vo vede deje a aby sme aj my trochu mali predstavu, aby sme neboli tak strašne ďaleko, že keď sa pozrieme na oblohu, čo to vlastne je. A milujem tie fotografie, ktoré posiela Hubbleov teleskop a internet je v tom úžasný, že len sa pozrite raz na hmlovinu Andromédy, tak okamžite budete mať hneď dobrú náladu a hneď si uvedomíte, že ako dobre, že zajtra ešte vstanem, lebo som tu len taký niekto malinký v tomto obrovskom vesmírnom priestore. A preto je veľmi dobré oproti tomu veľkému priestoru mať aj svoju rastlinnú izbu, ktorú teraz otváram. A hneď prvá báseň z rastlinnej izby. Bude venovaná mojej ďalšej, ale mojej večnej veľkej téme, a to je vzťahu muža a ženy. Pozri sa do pomalého zrkadla. Zmývajú ti z viečok písmená a sny. Vo dverách sa stratí každý vietor, muž s pevnou rukou na zárubni, zamurované zelené svetlo, ženské hniezdo postav na vysokom strome, jeho tieň vonia ako tráva, trhlina v čase, severné svetlo, ovocie teraz dozrie, divoké zvieratá dobehnú k spánku, vtáci sa naučia miznúť, najbližšie ku mne je rastlinozviera, príde, počuje, rozumie, vie sa dohovoriť s Bohom.